Stop. Však toto sme už videli. A nechcel si ty náhodou vedieť hrať na gitare? A vieš čo? Mám pre teba veľmi dôležitú otázku. Prečo to stále odkladaš? Vieš mi na ňu odpovedať? Keď nie, tak dopozeraj toto video do konca, lebo ti ukážem práve v tomto videu 5 dôvodov, prečo by si mal ihneď začať hrať na gitare. A ten posledný dôvod ťa určite prekvapí. Takže ideme na to. Život je stresujúci. Škola, problémy, práca. Ale proste ak zoberieš gitaru do ruky, tak v tom momente ide všetko bokom. Gitara ti pomôže v tvojich problémoch, uvoľní ťa, hlavne tvoje myslenie a tiež proste budeš mať lepšiu náladu. Tiež s gitarou môžeš zaujať ľudí. Gitara funguje ako magnet pre ľudí, to mi ver. Či už si na táboráku alebo niekde von s kamarátmi, stále proste môžeš zabodovať s tým, že vieš hrať na gitare. Hudba otvára tiež aj tvoj mozog. Ako? Tak napríklad, že improvizuješ, hľadaš akordy v nejakej pesničke, ktorá sa ti páči a skladaš vlastné pesničky. To je niečo, čo proste nášmu mozgu veľmi pomáha. Každý deň sa zlepšuješ a to, čo sa naučíš na gitare, sa hodí aj do života. Na hranie na gitare potrebuješ vytrvalosť, trpezlivosť a disciplínu. Tieto tri vlastnosti potrebuješ na to, aby si vedel hrať dobre na gitare. Ak si myslíš, že hrať na gitare je raketová veta, tak pozor. S týmito troma akordami môžeš zahrať stovky pesničiek. Tak čo? Ktorý z týchto dôvodov ťa najviac presvedčil? Napíš mi do komentárov